No riadneho máca máte, 4300. 4300 a dĺžka? A 52 cm. 52 cm. Maminka? Maminie, môžete zakývať, keď uvidíte tie všetky tie. Maničky, ona vám neodkýva. Počkaj. Všetko bolo v poriadku? No. Mám ešte, hej. Počiavano. Čo nechceš fotiť sa skovali, že? Tak bude dosť času na nafotenie. No, dobre, pokračujem.